Každý zvuk, ktorý počuješ, je súčasťou tohto cvičenia. Ako príde, tak aj odíde. Nenechaj sa ním rušiť, len ho nechaj sebou prejsť. Nevyrušuje ťa. Je proste súčasťou toho, čo je. A teraz sa započúvaj do zvuku tvojho vlastného dýchu. Môžeš si zívnuť, môžeš si nahlas povzdychnúť, zhlboka sa nadýchnuť a zhlboka vydýchnuť. Môžeš tento hlboký výdych zopakovať aj niekoľkokrát a užij si pocit úľavy. Nechaj na teraz všetko ísť. Vieš, že najbližších pár chvíľ nemusíš nič iné robiť,